Ja môžem kývať. Join server. Čo je to? Aké je čo? Tam sa on adventure. A password lol? Áno. Som bol vo vesmíre naposledy. To je Planet Survival, vieš? Ale v tej som hral ja Planet Survival. What the fuck? What the fuck, to čo je? Ja tomu nerozumiem celkom. Ja som hral iba tutoriál. Nie že tutoriál, ale na boku, že sa máš krátky tutoriál. Čo? Vás? Čo? Pozeraj. A ja môžem kývať. Au. Au. Ako? Zigajú. Ľavé tlačítko proste. Zigajú. Aletla. Dobre, A tabulátor je dačo. Oj, bľať. Počkať, dobre. Tak začíname. Workstation ako prvou potrebujem. Tak to otvorím. Nemôžeš proste survivenúť teraz. Fakt, že nie je žiadne místo. Dobre, máme workstation. To je váš... Či robe? Kombidry. Tyž to nie je až taká dlhá. Tu... Bratia! Ja mám Bratu. karu. To je traktor. Nasadni. Jabka. Idem. Nasadnite a zavrite dvere, ak sa dá. Dozadu musíš, zavrieť dvere. Otvor mu. Poď dovnútra. Ešte čierny. Ste dnu? Ste dnu? Áno. Kam to ideme? Ja neviem. Že chcem pospať. Otázka je neodchádzaj od base, iba tam môžeme stavať. Lol. Dostaneme za 200, no. O, magnet nejaký. Oj, blieť, čo je toto? Nioo. Ja radšej s vami, jeď. O Jezu. Nioo. Mám nejakú sílu. To sa skončí dobre, aby si vedel. Lukáš, vidíš ten kopec? O nie. Ja... nemyslím, že je to dobrý nápad. Ó! Ani ja. Ó! Ideš 500-kou! Hlavne... 700! 800! 900! 1000! Otáčok za minútu. Hej, jo. Blia. To je taký military outpost, Saše. Nejaké EVM myši. Kokos. Aj ty si sa tako bagol, že si že preč? Nie, to vidím teba iba. Nepíše, že no oxygen, error, vo vesmíre, skibidi toilet. To sa mi krešne hrá. Si padol. Kde si zmizol? Jožo, Jozef! Jozef! Mám taký ping 116. Už iba 116. Ja mám ping 4394. Ja by som to lívol, robil znova a dal by som zapol by som oné, exterior building. Nepadla hra. Okej. Nereaguje hra. Password LOL. Exterior build, team, multiplayer. Môžete. Wow, teraz sme vo vesmíre. No, skončiť program. No, Happy. konečne je to správne.
Lebo som nezapol Planet Survival. Oj, blядь. Sú to aj všetky panely. Toto je lepšia šipka ako ja som... Musíte dať dnu! Ja to je wishlist. Dobre, čiže potrebujeme... Work, tento, station. Dobre, už máme workstation. Ves. Počkaj, join server? Oj, blядь. Dobre, už máme aj pets. Ktoré je Sandbox či Planet Exploration? Planet Exploration. A neviem, čo som spravil. Uranium rods. To chcem. Ten Planet Exploration. Pipop. Nie sú tu ale ešte. A tu. Ba. Počuješ? Počujem. Nie, nehrám Roblox, nie je všetko Roblox veľká. So. To nie je bezpečná pozícia pre teba. To Ak je sa že mne. neodídeš, tak ťa popícham. Prosím. Ja som sa asi pokaka. Za 200 či čo? Not active. Nič není aktívka. Toto je jedna aktív celkom. Power up system. Dobre, takže tu zbrane máme. Propulsion. Šajze. No, hýbeme sa. Ale nedokážem ovládať loď. Máme limitovaný supply. Máme limitovaný supply, tak vypínam. Vidíš ten veľký hydrogen tank? Mám CD. Landing pad nepotrebujem. A stále sa hýbeme dopredu, kam ja som vypol všetky motory. Áno. Funguje fyzika? Energia ti dá čo hovorí. Tu funguje fyzika? Áno. To nie je od EA. Ja neviem, Outdoorium, no. Tu už nejde. Small item holder. Ja tomu nerozumiem celkom, akože. Ani ja. Kvôli tomu musím to zobrať. Sasky, poď za... Vidíš? Workstation a tu je povinné spať. Idem na hra. Glass sheet. Iron ore. Tak musíme získať orečko. Idem A čo asi orečko? radšej do... vesmíru. Musíme nejakú planetu nájsť, nie? Je tu jedna v tomto systéme. Ja vidím dve. Dva. Len Kde? vpredu To je vidím dve. H2 dáke. Tu naľavo je jedna a Áno, tu to je pred nami je jedna. náš propulsion. OK, verte mi, bratia. A2, O2 Ja som master. a V. V je water? Drive. Commit water tanks. Ešte nechceme kamo teraz. Drive si prosím. Či nemôžem drivovať? Mám asi na to. Takže tuto musí byť. Ja noži. ovládam. Ovládaš? Ovládam, ale neviem, jak to funguje. Welder. Welder. Vidíš vyzerá druhú ako planetu. dačo, čo by sa mohol... Á, tu Dobre, má naľavo. anténu Kombidril. prosím vás. Mám nejakú anténu niekde, alebo nejaký suit, aby som mohol ísť vonku. Repair, upgrade, add hull. Potrebujem Aj, tú však anténu sú zapnúť. Máme jeden suit Tu nájsť pri suit. airlocku. Oni... Tu na, Kde? ne? To. Je vonku. Držte im palce, chlapci. Ale počkaj, musíme to vypnúť, ono je loď, ne? Počkať. Ona je Však by vypnutá. sme Pozor. skúsili urobiť solárne panely. A je vonku. Ja vyzerá byť vypnutá.
Ale neviem zabrzdiť úplne, on to vaša rýchlosť, no. Nič nás nepriťahuje. Skúsim dať, že... Aha, Reverse. Nozzle. Ohoho, long gun barrel. Small gun barrel. stále ideme dopredu, kámo. Už spomalujeme. Ty vidíš niekde rýchlosť? Nie, odhadujem. No, Rici. Ja vidím rýchlosť. Trošku. Dobre, už mám pištol. No toto nás toto je. Ja tam nedovidím. Ani Ešte hnúť! pišťo. Ideme do veži! Ideme do veži! Ani sa nehnite, ideme do veži! Ideme do veži, je crazy. Pozorovateľstvo? Mám pištol! Dobre, ale... Neboj sa ju použiť s 0 nábojmi! Musím nájsť dať viditeľ. Ideme hore? Nemám materiály na náboje. Takže hore, prečo ideme hore, what the fuck? A takto, ak sa pozrite na M-ko, je tu aj mapa. Fakt, že sú tu dve planéty. A nejaké asteroidy. Ja máte neviem ako tie Dobre, autoreti. manuál. Fakt akože fašista. Break. Autopilot, nie. To funguje. Prečo toľko Get to tlačítok? closest planet as soon as you have. Bratu, ja sa snažím. Čo tablet v ruke, kamo? Ja musím ako zabrzdiť najskôr. Nejaký autopilot tu je. Preleteli sme okolo meteoritu práve. Dobre, zapnite motory. Na ľavej strane, na mojom ľavom krídle Má by tu je byť aj nejaké propulsion, breaky. Lukáš. Lukáš, na ľavej strane mňa je propulsion systém. Zapni motory. Ja tam preč tú mapu, kámo. Akú mapu? Asteroid. Vypni tablet, daj inú obrazovku, ale neviem, nemám mapu. Dobra, boosters, ignite. Čo tu vpravo dole? Landing, doors, cargo doors. Nejaký Travel. research tu je. Neviem ako, tu je ono. My máme nejaký autopilot zapnutý. Mal byť. My máme také diplomatické oné, kámo. My máme Trading Union, Patrol Assembly, Soburan Empire. Fuck. A mne to sú blízke lode. FOX-2 rocket. Ja neviem čo to je. Je to nejaká balistická. Warheadu môžem vyrobiť. Maťo, potrebujeme prežiť, nepotrebujeme Warheadu teraz. Hľadám. Potrebujeme zabrzdiť nejako. Nie, musíme ísť do najbližšej planéty. Preto ja to neviem ovládať. Lukáš, zapni boostra, prosím. Čo? Zapni boostra, Arka. prosím. Čo, aký booster? Dáš boostre. Aký? Na ľavej strane všetky. Ignite proste daj. Zapni a ignite. Dal som Ignite. My niekde headujeme, ale neviem kde. Ja mám nejaké autopilota alebo niečo. Zastav, stop. Potrebujeme anténu. Ja potrebujem zvonku. Alebo nejakú anténu musíme fixnúť. Počkaj, ale podľa fyziky by som mal hýbať takou istú rýchlosťou ako ideme, takže... No. Veľa šťastia. Nefunguje to tak. Si postihnutý. Pohni sa! Akože takou istou rýchlosťou. Prečo? No lebo my sa hýbeme s loďou. Ale keď si už von z nej, tak už nie. Môžete reverznúť? Tak pokiaľ je rýchlosť, tak by si Reverzni. mal sa hýbať takou istou, no. Ako funguje, keď idú ISS A stácii? kde to reverzuje? Ignite a reverse. Reverse. Ak to napálite, tak vám zabijem jednu. Povedz, kedy mám vypnúť. Stánete odo mňa. Na obrazovke by ste mali vidieť, že bude spomalujete to zrýchlovať. Už sa približujete ku mne. Vypnite motory asi. Počkaj, poviem, aké vypnite. Vy ste nado mnou, what the fuck?
hore. Stop! Kamo. What the fuck? Chlapci, dokážem mi kyslík. A vy ste nado mnou. Máme takým spôsobom ísť dole? No, ja vám kývam. Neviem, akým spôsobom máme ísť dole, ale... No to ani ja. Ale potrebujem nejaký elevátor, povrch. Nemôžem skúsiť nejako targetnúť, alebo niečo? Či proste skapem? Na mapke... Ja nevidím. V kruhu... Si kapitán, ty ne? Kto je kapitán? Ja som kapitán? Hej. Pozor, vidím mapu. Dobre. Chlapci, som viac ako Môžete 15 minút vypnúť kyslík na chvíľku? Prosím? Nemôžeš si vypnúť kyslík vyrobiť na turetu. Neviem si vypnúť kyslík. Ja nevidím na tú kokotinu. Môžem minúť tým, že budem používať thruster. Zistím, ako funguje. Rocket launcher. Máte určite rocket launcher. Robí volant. Nie je také ľahké používanie. Gatling gun. Ale ja sa môžem točiť. Čo mám hrabe? 33 mm bulety to chce. Nie, kamo, jak mám ísť dole, čo? Jak sa to otáča, Sašo? Nevieš? 3 combat groups inbound. What the fuck? Ja neviem, jak sa to otáča, kámo. Ja som to neprišiel poriadne. Som bližšie k nejakej civil station ako k vám, reálne. Som uvarený. Ja to neviem otočiť, kámo. Ale to neviem oveľa jetpack, ja som kedy. Dobre, vyrobil som 20 nábojov. A ešte sú náboje, Maťo. Lebo som dostal gunpowder. Tak to asi chcú, aby som spravil. Ja mám pištol tiež. Počkaj, mám nevyrobenú, no. Kámo, jak prejdem preč z toho oného? Z toho riadenia? Máte nejaké materiály? Čo? Maťo, ty žiješ aspoň. Ja som po fucking vesmíra, blížim sa... Neblížim sa k Saturnu, neviem, kde sa blížim. Ja proste letím, driftujem spaceom, kam pomaličky uniká vzduch. Chrunky? Mal by rýchlejšie unikať. Tab. Už ma to nebaví. Mal by rýchlejšie unikať, kámo, už ma to nebaví. Luky, stlač T a P. Take off suit. Umieram. Luky. Si tu? O, Blízko? áno. Daj mi materiály, ktoré máš. Aby ste vedeli, umieram práve teraz. Potrebujem Rozum. železo. Veľa železa. No. Všetko železo. Umrel som. Tako dropnem. Pretiahneš to. Ale spomnem sa, alebo nie? Takto. Moje bulety. Ja sa si nerespavnem, kámo, čo? Neviem. Všetko? Áno, všetko železo. Akože... Crafting. Ďakujem za plasty. Dobre, ďakujem, to je všetko, čo Fakt? potrebujem. Ale nemá veľmi dobre urobené to umieranie. Respawneš sa, či nie? Nedá sa respawnovať, mňa proste zabíja stále a ukazuje mi, že one of your far generation will inherit the ship a blablabla. Keď dám continue, tak... Saské. Že som si strategramov išiel zahrať. Presne na Gatling gunu. Tier 1. Nič už nemám, ale umieram stále. Buildol som Gatling gunu. Maťo, to je super. Skúsi ovládať luky.
Oda, mám nápad. Možno dokážem Dobre, drivovať. refill som ju. A skúsime Ignite, engage počkaj, Engine. môžem ignitenúť boostre? Môžem. Drive. Dám si drive. Tap to drive. Kde je záchod? Kde sa nachádzam ja? Máme Gatling gun. Enable system. Ach, jaj, to je tak super. Seat is not active. A kde si? Sme to už prešli, nie! Turec. Vy ste tu? Babrák system. Ja som to tako rozhýbal tú loď. Už vás vidím. Ja mám už 4 krát umrel. Seat is not active. Ako mám aktivovať sebe? A čo, no som neprišiel. Ja, komplex tam je. No. Myslel som, že je to vojenské. Viete ako cítim? Jak z Interstellaru ten týpek. Čo driftoval na čierne diere, čo ho našli pri Saturne niekde, nie? To si kúsok pod nami, nie? Ja umieram každých 5 sekúnd, ja neviem. Vidím vás, ale neviem, čo je kúsok veľmi. To nie. Skúsim sa nejakým spôsobom zastaviť, ale... Dám Ne, afterburner. To som sa skapal, kámo. Skúsim odspojiť ja. Že iba ja. Luky, my už máme dve Gatling gun. No fakt neviem, ako to mám riadiť tú loď. Vyposlal to, či ide to? Ide. Lebo ja som to dal do 4. Takže... Fakt, že som musel nájsť najťažšiu vesmírnu hru. Vyplo sa. Vieš čo? Správ nový server. Nový svet, tak. New game. Multiplayer, bla bla bla. Bla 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 bla. Nový svet. Bla. Nechcem Sandbox. Planet Survival. Maťo, vieš, že Planet Survival bude na planete? To, čo si dal teraz, ten mod. To bol Sandbox asi. Prečo Planet Exploration? Close server. New game, bla. LOL, toto áno. Teda hráči. Taká Sandbox, no. Nie Sandbox. Vy robíte nový server teda? A toto bol Sandbox, Maťo. Toto nebol Sandbox. No bol to Sandbox. To je Dobre, default, daj ne. Sandbox, uvidíš čo to je. Nie je tu možnosť Planet Exploration, chápeš? Scrollni nižšie. Scrollol som nižšie, čo si myslíš, že som sprostý? Ja, nie Planet Exploration, Planet Survival. Planet Survival je na planete! Dobre, tak ja spravím. Amigo? Ja si musím ísť nabrať vodu. Takže po rebríku dole, po rebríku hore, Budem. Takže o chvíľu som späť. Budem. Daj ten fucking Planet Survival. Ja to vyrieším. Jasné, ty počítaj. Lebo, vieš, ak by som náhodou mal príležitosť ho využiť. Temple.
To pozme ako campaign. Tutoriál. Ako campaign to bol zapoverený tutoriál, ne? Počkaj, close server, new game. Challenge Planet Survival. Či Planet Survival hard? Nie, dávaj hard. A Planet Survival na planete, vieš, Maťo? To nebude na planete. Už som to 3-krát klikol, viem, že to je na planete, už som to skúšal 3-krát. Raz sme boli na tej skúške. Vy ste boli raz, ja už som to 3-krát len zapol, vieš? Pozri, teraz je Planet Survival, bolo jasné, dobre? Start. Hopla, hopla, sme na fucking planete. Lebo to Planet Survival. A tu mi píše Planet Exploration. Planet fucking Survival, vidíš? Dobre, prúvo si svoj chodí. Čo teraz? To by ja nedával. Zapnem Sandbox, tak to bolo podľa predtým. To 100% nebol Sandbox. Bol, lebo to bolo default nastavenie a ja som predtým zabudol nastaviť. Sandbox je Sandbox. No a toto bol Sandbox. Je to ono určite. Ťažko pochybujem. A ono je tu celá galaxia v tejto hre. Je to ono. Akože ja by som radšej tú kampaň. To lepšie Bro. fungovalo. Počkaj, ja som teraz sa nerozhýbme, idem vonku. Idem nastaviť antény. Dobre? Čaute cigáni. Poďme, ako by sme sa mali naučiť. Čo si zahráme? Čo vás nemáme robiť? Nemusíme vždy niečo robiť, čo? Haló cigáni, čo si zahráme? Hráme, skús pripojiť Lukáša, ona. Ako asi tak, musíš mi to... To join lobby, Tutoriál. alebo join game. Ak sa ti páči tá izba, to máš. Dobre, Lebo pekne Veľmi. to máte teraz. mám dať join server. Hej, Áno. skús. Bľaď. Čo tam mám napísať, nejaké pas? Ja som vnútri. Maťo? Vidíš ma? Nie. Ja som vidím vnútri. Už vidím. Dvaja to môžu robiť. Takže podľa mňa by sme mali skôr tú kampaň, lebo tam je tutoriál. Nepotrebujem tutoriál. Tam ti píše, čo máš robiť. Nepotrebujem tutoriál. Neviem ako ty, ale ja tu celú dobu čítam manuál. Ja nepotrebujem tutoriál. A skončil si tým, že si floatoval vo vesmíre. Lebo tak by mala fungovať fyzika. Nefungovala. Bohužiaľ, no. Potrebujem nejaký Neštartoval by som loď, kým nevieme čo s ňou. To je prvé, čo by som nerobil. Potrebujem nejaký reaktor, píše v tom. Daj. Potrebujeme reaktor? Nejaký mikro... Reaction chamber. Energy bloky. A to Oxygen potrebujeme scan. sklo. A potrebujeme silicon patches. Mám patch plates. A na to potrebujeme silicon ore. Mám vodu! Čiže musíme ísť ťažiť na silicon. To Sandbox hráte? Maťo, ale musíme nejako zapnúť najskôr antény. A toto bol Sandbox tiež. To bolo Electronics, Looks like pie for it. Dobre, hľadáme antény. Idem vonku. Možno sa dá vyrobiť anténa tu na... Nejdem vonku, lebo Matej je vonku. Martin je von? Ja musím nájsť nejaké antény, kámo.
Prečo vyliezol? Potom ako videl, že sa tebe stalo. Lebo teraz sa hýbeme na schvál. Aj on žije? No, žije. Bohužiaľ. Aké bohužiaľ, ty tebe. Vymknem von, ty kokos. Ignite boostery, počkaj. Ak to spravíš, tak sa postarám, aby si išiel do duátu. Poď preč, Saša. Nezapínaj boostery, počkaj. Kto zapíne booster je gay. On tak kliká, kamoj. Poďte podovnútra. Poďte podovnútra. Neviem sa trafiť. Počkaj, ja umieram. Ja nemám určite. Čo umíraš, ty debil? Dobre, teraz môžeš. Tak zapni magnetic boot. Kámo, nauč to ovládať, Mateo. Veď sa učím. Profesionál. Wow. Nie, Mateo. No poď, vopchaj sa. To sa nedá! Ečko, kvečko, to musíš zatáčať. Genius, kámo. Tie dvere sú otvorené tak, aby sa nepovedalo. Zapni magnetic boot, Mateo. No. Vidíš, že to ide. Dajme súdím ja vonku. Nikdy znovu. Dobre. Ja som profesionál už. Solar panely, potrebujeme na to silikon. Nemáme silikon. Ja už viem, kde sú antény, ale neviem, ako ich zapnúť. Ja si budeš potrebovať screwdriver. Dobrý deň. Dobrý deň. Saske, stlač tab a tam máš screwdriver. Počkaj, brzdím. Urob Počkaj, brzdím. Oh, tam je nejaká loď. Kde? To si myslíš, že bude to od nás, idem tam. Napravo od nás. Idem tam. Kyslíka asi mám dosť, dúfam. Môžeme nejako otočiť túto loď? Našu loďou by som nehýbal radšej. Neviem, ako funguje. Nie! Som tu preletel. Tie propulsion sú strašne slabé, kámo. Daj by som tú loď start. Tu sú nejakí typci, kámo. To fuck. V okonách ale iba. Dobre, je čas vyrobiť pištol. Dobre, som ozbrojený. Ruň plastové bullet casey. Prečo je také ťažké? 29 mm. Nie, bliaď. Pomoc. Dobre. Luky, kde si? Ja letím. Koľko si Dobrý dosť šlo. Kde letíš? Snažím sa spomaliť. Pod nami? A neviem, kde som, ale to odpálilo trošku. Na taký elevation. Že fakt, že vríť. Môže presne hýbať, keď to jetpack nič nerobí. No. Už nepomaličky, už sa vraciam potom. Ne, ešte nevraciam, ale už sa budem vracať. Propulsion? Ignite? Ignituj! Ty si idiot. Tejto hra už máme náboje. Ja už sa vraciam, neignituj. Ak to ignitneš, tak sa zastrelí a ideme do dvojčiek. Wow!
Ja napalím plno do tej našej lode. A na tú stationku som musel doknúť, som zistil nejakým spôsobom. Nejde mi tam ísť bez oného. Bez lode. Som niečo spomaliť, ale nejako mi to nejde. To je anténa. To si kúkt. Amigos. Prečo sme nešli radšej kampem? Tam by nám povedali, čo máme robiť. Prijať! By nám povedali, Poďte si láhnuť potom. Vyrobil som nám posteľ. ako keby to už neboli. No to sú luky. Len si sa ma to Kde sú? lepšie pozrieť. No naposledy boli. Ja ich tu Raz nevidím. ma relay. Tak som nám vyrobili posteľ. Fakt netuším, ako mám vyrobiť anténu. Musíme ako zapnúť. Extendu máme nejako. Keď zapneš pôjdeš ku sítu, tak ti ukážu, že nemôžeš nastavovať oné. Keď zapnem čo? Keď pôjdeš do sítu, tak ti napíšeš, že senzory sú offline, že treba extendnúť anténu. Ja viem. Keď zapnem boostery, ignitnem. Ty nezapínaj boostery. Kámo, to je napáliť priamo do onej, do našej lode. Ale priamo. Chytaj teba! Chytaj teba! Railcone ammo. Kde si? Uranium rods. Aha, tu no. Opa, naopak. Vidím, tu napravo od teba by mala byť anténa, ak som dobre videl. Tuto. Give extendni. Nejde. Toto? Nie. Vyzerá to ako anténa, neviem. Ale hej, vyzerá to jak taký satelit. Musím asi vnútra, ale... Aha, jaký Quantic Sú taký, že vacuum? extend, retract, Ja Máš som to na také niečo? našiel. power system, enable system, Ty kokos. shields. Foj. Tu bolo, kamo. To ste ono, počkaj. To je satelit nejako. Mám nejaký screwdriver alebo niečo, nejaký, možno tabletom. Alebo niečo, kamo. Toto je jeden satelit, pozri, potom. Si tu? Toto je jeden satelit, ale niečo s ním musíme urobiť. Jak si crouchol? Upgrade to advanced Čo to bolo? antenna disassemble. Má to disassemblnúť a môžeme to znova postaviť. Extendu treba. Nejaké nástroje tu sú? Ja screwdriver, to môže buď rozobrať alebo upgrade, no. Ránovšania mačigani volajú. Volám renkovi, že máme a Možno to nejaký nástroj zvonka istú anténu. Tí cigani Má to tu hrajú. byť aj nejaký research. Aha. Manuál. Tá anténa je fucking tu, takže... Quick tips. A porazí, čo som ja práve urobil. Si postihnutý. Ešte neviem, čo si spravil, ale si postihnutý. Môžem buildovať von z lode takým Anténa. spôsobom? Za postu antény asi. On stočí! Máme kúpeľňu. Máme anténu. Zapnite Máme kúpeľňu. skús zapnúť ignition. Paťo. Alebo Linux seat. Ignitujem a... Power up. Ignite. Vypni.
Vypni ty reta. Na planetu potrebujeme. Zavrel som všetky dvere. Ale to môžem zapínať, vypínať, hopla. To spomalí? Vertical. Grab. Nein, dáme si... To zapnú reverz nejako? No, už je zapnutý reverze. Dobre. Tak pôjdem do reverzu teda na chvíľku. Koľko potrebujeme kokpitov? Nepotrebujem viacej kokpitov podľa mňa. Dobre, Dokáže odzapnúť reverz? No, drive. Zapnutý. Takže drive. No, drive je dopredu. Dobre. Aj dobre. Mám mikrokontroler a to môžem na čo použiť? Bip bop bum, bip bop bum. LCD screen. To na čo bude? Depressurizel som oné. Na čo? Som airlocky. Takže... Ako to už teraz stojí, nepozori nejaké? Je tu docking. Sú tu doors. Landing. Také gyros. Zbranie. Shielding. Tu nie je taká energia. Reaktory, transformery, Tam sú kamo. zapnuté antény. Bliať. Tam sú alerts, antenas, aj screens sú tu také. Zapol som screens. Neviem, čo som screen zasi, ale... Sú screens, že svetla? O ne. Redné, vieš. Nie, tu nie je lights. Spotlights. Oh shit. Dobre. Pozri na tie červené one, ty kokos. Sekcia. Máme náboje. Lukáš, potrebujem reverse. Reverse. Je tu aj autopilot dáky. Aj autobrake. Môžem to skúsiť zapnúť. Nie, radšej by som zapol, že... Zapni teraz dopredu, drive mi zapni. Rýchlo. Drive. Zapnem ti plasma afterburner. Nie afterburner. Čo sa snažíš spomaliť na nulu? Zapnem, zapni tie Oxygen radšej below motory. 50. Do keľu. No, žiadny. Není žiadny. Čo? Dobre, To není rozoberiem žiadny. tank. Už ho nepotrebujeme. Umierame. Maťo, umierame. A ja. Maťo, ja ovládam No loď. oxygen. You are currently dying. Môžeš tam obchať nejaký oxygen, Maťo? Nie, žiadny. Boosters offline! Prečo sú offline? Pumpa do Peppy. Prečo sú offline? Moje. Ja som umrel. A ja, ale som zaresol. A umieram stále. Autopilot, autobrake. Tu je taký súd, tak si poďte pozrieť. Čo chcete. Kurva. Či to sú moje itemy? Tu je tu. Tvoje itemy. Ale ja mám súď. Pozor. Pozor. Uj. To sa mu nič nerobí gun. To je divné. Dobre, zapnem si motory. Čo nejdu ignitenúť? Čo ste urobili niekto? Oxygen pouch. Čo ste niekto spravili, Maťo? Nie, zbavil som sa od týždňa. Tak daj naspäť! Bol prázdny. Jak vyrobíme oxygen? Nevyrobím. Vyrobíme. Zložité. OK, Ja som sa na to takto pozeral.
Je tu... Pipes to by sme mali, ale pumpu to neviem. Offline. A Duralium. Hopla. Mám 400 metrov odtiaľ, kamo. Čo stalo s našimi boostermi? Prečo nejdú? Daj, to sú triple. On točí! To prd! Saské. No? Podľa mňa by sme mali líbnúť a išli by sme kampaň. Toto je dobré. Strategamu. Toto je dobré, ale musíme získať ten oxygen. Dokneme sa na tú loď. Tak sa pozrieť motor ešte. Nedá získať. A my už sme čekol fakt. Maťo, dokneme sa na tie oné. Myslím, že sme sa softovali. Neviem ako ty. To resetneme. Ale ešte by som to isté. Nie, daj kampaň. To je doslova Prečo to kampaň? isté, len ti na boku napíše, čo má spraviť. Dobrá, ty to budeš robiť potom. Ja chcem aspoň... Čo mám robiť? Aby som šiel Dobre, strategamu. urobil som kampaň. Je to úplne čo iné, nemáme svoje veci, nemáme poriadnu loď. Je príliš zjednodušené. Good job. Ja mám fucking anténu. Good job. Už som zapol. Fusion reaktor, čo je? Kde sú antény? Kde sú moje antény? Tak, tu máme druhé poschodie. Antény, aktivátor. Ukážte si propulzor, dobre? Čo? Ty budeš ignitovať, keď ti poviem. Takže ja som cigáň. Áno. O, Doriti. Modlite sa, Aha, research. dámy a pánové. Tu sú naši susedia. Dobre, my sme akože hard cooked. Už sme začali. GG. Dobre. Ako vykraftím zbra... Nekrafti zbraň. Idem requestom dokovanie. Pozor. Airlocks offline, takže... Target required. Ako target urobím? Môžeš uhnúť? Nehybte sa, máme ísť vonka. Tu je taký target. Target tracking. Kde? Napravo úplne, tu no. Saske, Ale to je prosím. vypnuté, no. Nezapínaj. Zapnite airlock. Neviem, čo tu robíte. Máte byť v Nových Zámkoch, tam sú majstrovstvá Slovenska v Counter-Strike. No. Haló. No. Hej, kámo, Áno, to si rozdiel. Dobre. my sme raz boli v Nitre na takom auto, Bratovi, lebo to sa to nezaujíma. Zaujímam sa o to. takej autosračke, proste autoshow. Tam akurát streamovali takéto, že majstrovstvá Slovenska v Counter-Strike. Jak to strašne teraz jede? Je zapnutý tento airlocky? Asi ja teraz zapínal som niečo asi. Lebo mám Prečo mne bude? zvonka, ty zase nejaký pán. Ukáž. Tak. Si otvoril. Airlocky, mám ich ako... Už si von? Už sme ho vypustili. Schodaním. No, takže... Nemusím si nejako loknúť na týchto typkov. Musím zapnúť RCS. Pozor, ty tuč... Pozor. Motherfucking drive. Commit water tanks máme. Enable thrusters 100%. Jo, Ty si akože fakt, že kokot. Never si prosím, Lukáš.
Hneď fucking teraz. Reverse. Nerobte vy, idioti. Keď bolo také ľahké, tak... Maťo sa k nám dostane. Neboj sa, zabrzdíme. Drive? Bum. Viem, koľčom sa nehrám, hoci čo komplikovanejšie ako point and shoot. Maťo, ty nie si len lepší, ty sa nerozhýba loď. Prečo tu Aspoň to brzka, nikoho kamo? nechal len Brzkajú tak panty. vo vesmíre. Nechal! To Luk nechal. Točíme sa Drive? tam RTS, máme niečo Ja problémy. idem rozobrať. Fuck. Rotation trans... Mám vypnúť... No longer ally. Hopla, hopla! Už ho spáli Au. asi. Ship Chip disabled. disabled. My sme profesionáli. Ty týka, že ej, yo, what the fuck, nigga? No akože neviem, čo sa deje, ale... Zapínam taktikál. Dobre, Ja dobre, rozoberám ich loď. Počkaj, tam sú okna. Ja sa dostanem dovnútra. Pomal? Pomal? Áno. A teraz medzi. Mayday, mayday. Kde Lukáš, ste? ty chod tenkrát napravo, dobre? Lukáš, ty si pravý hák. No? Pravý hák, ale... Jak mám fungovať? Neviem, ako funguje, toč sa. Jak funguje to RTS? O, autopilot! Počkaj, autopilot zase si možno savene. Auto break, nedám auto break. Nefunguje. New assist. Stop. Zapol som drive. Ja klikám všetko. Ne, daj drive. Alebo hover. Vo vesmíre, kvôli vám boli. Haver by som rád, ale... Maťo, No. ty Dal nevieš, som drive. čo mi to zažívam, ty aspoň tam v pohode si teraz, ale... Nám všetko pípa. A kde bolo to, čo som chcel? Ja Tam rozoberám je RTS, zapni RTS, ak sa dá nejako. RCS na 100? No, Kde to je? 100. to jak to funguje? Čo som chcel? Kde bol ten autopilot? RTS, kamo, nefunguje ako. Vypal som Gatling Gunny. Prevent reverse overshoot, autopilot, prevent reverse overshoot. Auto break out, hold rotation. Hold direction, nie rotation. Nevidím, rotation Autopilot always. Kde je autopilot always? Už som zapal. Neviem čo s tým točením, no. Vy To ja som sa chcel tako zapnúť, vzdialujete. nefunguje to. Maťo, kámo! No kde je ten treprák? Mám kladivo? Počkaj, vypnem, ne. Vypol som alarm. No, ďakujem. Ja viem, že... Cancel dock, dobre. Next, clear. Target ally. Target neutral. Skúsime. Autopilot. Dobre, som fakt, že hýbem. Aha,
Coming soon autopilot? Tak asi nie. Super. Dobre, 50% kyslík. To je pič. Jak to pri Mercedes? Brzdí! Jakže brzdí! Ja musím brzdiť! Brzdí! Ja sa snažím brzdiť, tak sa snažím. Ja sa o to snažím. Ja sa točíme. Ja Mercedes zapnúť. To je celé. Máme proste vypnúť rýchlo, že? Mama. Takto. To mi nepomohlo, ale podľa mňa. Pomalu som. Dobre, toto zapnúť. RCS je na maxime. Čo je tu ešte? To fakt, to čo je? Prosím to pekne. Je hlavný kokpit. Rýchle na druhú stranu. Ale tam je nejaký kruh v strede, kámo. Však to je docking systém. Ale nefunguje mi ako... Ja nedokážem spomaliť. Lukáš, zapneš boostery, prosím? Boostery, power up boosters. Drive, ignite. Aha, A môžem meniť bežať. direkciu, dobre. To môžem nastavovať. A Haver Ja tam sa máš? stále hýbem dozadu. A Haver tam niekde mám, ale ja sa snažím si, ako funguje presne. Kurva sere to RCS, neviem ako funguje. To sa už nesnažím, no. Funguje vôbec môj traster? Funguje, ale Maťo je zrejme slabý. Týkam všetko bolestné. No. Jednoducho povedané. Sme... Ešte jednoducho. Podľa mňa poďme hrať strategami. To je babi. Neodlietajte. Brzdí zase týždeň deň. Ja to snažím. Keď ťa uvidím, Maťo, poviem s tvojím smerom, no neviem, kde si. Ty chceš ísť? Zostaň na mieste. Reverse. No Maťo, my sa hýbeme, vieš. Možno tú rýchlosťou, neviem to zrušiť nejako. Dokáž vypni autopilota. Nechaj to na mňa. Mal som to radšej nabúrať do nejakej planétky. To je vypnuté. Dobre. Skoro 25% kyslík. Throw, motherfucker. We start the mission. Clear asteroids. Aj, blia. Už je počkaj, ja vypnem. Daj silent alarm. No. Čo screens, nevieš? Neviem. Ja viem, vypol som to. A nabúral som do vode. Našej? Áno. Tak poď dovnútra. Zrazu má to 100 metrov ďalej. Oha. Ktorým smerom? 150, 160, Odslnka 170. k slnku, Maťo. Pomal. Maťo, odslnka k slnku. My sa točíme. No však, preto sa pýtam, odslnka k slnku, Maťo. Maťo! Od. Ale nevidím. Ani ja. Aha, teraz bol pod nami, teraz je za nami. Brzdí, ty čurka. Luky. Môžeš byť aspoň raz rozmýšľať nad tým, že čo sa stane, keď urobíš nejakú kokotinu. Ja? Áno.
To ty si ten, ktorý zapol trastre. Ja som zapol trastre. O, prepadol. Debil. Sášo, nemôžem aspoň raz rozmýšľať nad tým, kurva. Brat, tu točíme, ja neviem, jak to funguje, vieš. Radšej to nedo. Ak nevieš, ako to funguje, tak sa radšej toho nedotýk. Maťo, proste nič nenaučíš. Nech to bude King. Pod 20%! Čo máš? To je fucking figurínu. To je pingvín. Dropol som. Potrebujem RTS zapnúť, jak prečo nefunguje RTS? Dober si to. Čo to je? Super. Chceš uranovú tyč? Daj uranovú tyč, no nebudem sa sťažovať. A kde si dal tie uranové tyče? Ty vtedy. Maťo? Máte let's do Ja chat. nemám nie! Aké Ja sa pýtam, uranové kde si- tyče? Akože na čo sú? Na čo on má reaktor? Máme reaktor? Nemáme reaktor, nie? Či máme nejaký reaktor? Máme nejaký reaktor alebo nie? Ja, Maťo, ak som podaril stabilizovať ono, tak to nejako stabilizujem, ale problém je, že ja to nedokážem stabilizovať. Keby som podaril zapnúť RCS. Už som pod 10. Maťo, zapni magnety. Magnetické one. Som 2 metrov ďaleko. Pod 5! Oj, bliaď. To neovládam, kámo. V sandboxe to išlo, to nejde. A mne došlo vám palivo? RCS motorov hní podľa mňa... Máme vodu? Duralumin. Ja neviem, kde sú také storage a také fuely a blbosti. Myslím, že toto je príliš múdra hra na Lukyho. Enable system, nič tu není! Medical pod, auto target hostile, auto switch target. To je hľadám. Aha! Kde? Tu otvor, nie! Poď. Šanca tu je. Dobra, system, nechcem, to Ochru nepotrebujem mám taktika. 1% kyslíka. Prosím, loďka, príď ku mne. Prečo musíš ísť odo mňa? Suka. Ešte ak to nájdem, to asi je dobré. Som pod 1%. Máš kyslík ešte? Už nemám. A čo? Približil som to k tebe, pokusil som sa. 80, Vieš si tako dať tie magnet boots? 60, 50, Maťo, tebe to len respawne znova na tom istom mieste, kde si reálne. 40, Budeš umierať dookola a dookola, takže dostanú sa k lodiky môžeš ešte. Jo. Vyšlo som 75% kyslíka. What the fuck? A nemáš svoj Shit. Kde sú moje itemy? Kašel na itemy. Toča! Toča, ty Podľa mňa svinia. reset. Môj posledný pokus potom stratega. Prešiel som na strátené. Tak dá čo iné, čo ja viem. Je to isté, ale dookola. Start.